Zdravíme všetky hamburgerové deti. Prichádzame s dobrými správami. Vláda zvýšila konečne platy. Čo si myslíš? Koľko by mal zarábať slovenský premiér? 10 násobok minimálnej mzdy, som si práve myslel. Trafil som? Tak bude zarábať nejaký, no to bude nejaký 14-15 násobok. Bude mať nejakých 11 tisíc. Minister bude mať vyše 8 tisíc. V skutočnosti si premiér pridáva, to ste asi zachytili, 5 tisíc mesačne na paušálne výdavky a ministri nejakých 4 tisíc naviac. Vypočítali to nejakým násobkom. Sú krajiny, kde tí premiéri zarábajú viacej, aj ministri zarábajú viacej. Myslím, že v Maďarsku má Orbán 14 násobok priemernej mzdy. Na Slovensku to nebude ani 10 násobok priemerné mzdy. A ja osobne si myslím, že neexistuje žiadna správna cena, ktorú by mal premiér zarábať. Ako povedzme si najskôr, z hľadiska verejných financií je to aj tak úplne jedno. Nie? Tu sa bavíme o radoch jednotiek miliónov. No, toto dodatočné navýšenie nie je ani 1 milión eur. A verejné financie majú 7 miliardový schodok. Schodok, len samozrejme. 7 miliardový schodok. Takže určite to nie je o tom, že by to spôsobilo nejaké problémy, čo sa týka dlhu alebo podobne. To je naozaj absolútna frčka. Skôr je to teda práve zaujímavá tá otázka, koľko by mal zarábať taký minister alebo premiér? Na to existuje viacero pohľadov. Myslím si, že ultimátny pohľad, alebo ultimátny ekonomický pohľad je taký, že sa to nedá určiť. Že tu ide skôr o spôsob, akým sa to nastaví. A existujú krajiny, kde si o tom rozhodujú politici a existujú krajiny, kde to má nejaký, kde je to naviazané na nejakú referenčnú veličinu. To znamená, že to bude nejaký násobok priemernej mzdy a teraz vlastne politici by mali povedať, že premiér zarába povedzme 10 násobok priemernej mzdy a potom sa odohráva verejná diskusia, kde je nejakým spôsobom zapojená verejnosť a niektoré politické strany môžu hovoriť, že je to veľa, iné, že je to málo. Alebo niekto môže mať politickú kampaň pred voľbami, kde bude hovoriť, že ja tie mzdy znižím, lebo si myslím, že 10 násobok je veľa. Ale malo by to byť definované v zákone. A tu je problém, ako sa to udialo a akou formou sa to udialo a v akej situácii sa to udialo, to navýšenie na Slovensku. Ja si myslím, že politik je sluha občana. V zásade tak tá parlamentná demokracia ako funguje. Že... Sluha národa, tak sa volal Zelenského seriál. Sluha národa, hej, že hráme takú hru, že my občania si zvolíme parlament a ten parlament dá dôveru vláde, alebo nominuje vládu, alebo víťazné strany nominujú a parlament dáva dôveru. Ale v skutočnosti môjim zástupcom je poslanec a môj poslanec by mal vlastne rozhodovať o tom, akého manažéra si najmä na ministerstvo turistického ruchu, cestovného ruchu a športu a môj poslanec by mal rozhodovať o tom, koľko on bude zarábať a môj poslanec by mal povedať, že sorry, ale za 4 tisíc ja nezoženiem kvalitného človeka, ja potrebujem 8 tisíc, aby on bol motivovaný stráviť 12 hodín denne v práci a cestovať po Slovensku a robiť nám dobre na Slovensku. Toto sa neudialo týmto spôsobom, na Slovensku sa to udialo takým tým, až by som povedal, krčmovým spôsobom, že ten sám politik, ten manažér si povedal, ja chcem viacej a chcem toľko to. A nikoho sa nepýtal. Ono to prebehlo na rokovaní vlády, nejde to do parlamentu, oni si proste povedali, chalani, dáme si 4 tisíc, dáme. Dobre, odhlasované. To je ako, mne to príde zaujímavé, že oni spravili dosť teda ako nadrsňáka takúto polarizujúcu vec, čo určite neocenia ani ich vlastní voliči. Pričom ako povedané to samotné navýšenie nemusí byť pre nich až také zaujímavé. Všetko sú tu, alebo veľká časť sú to ľudia, ktorí majú už teraz pomerne rozsiahle majetky, však nakoniec to je verejne známa vec. A za druhé, každý ten minister, nehovoriac o premiérovi, získava takú nejakú, by som to povedal, osobnostnú dividendu tým, že bol na tom kresle, získal kontakty, získal nejaký osobný priestor do CVčka, ak to mám takto nazvať. A už navždy do nejakej miery má zaručené, že aj keby ho len volali prednášať, tak vždy sa bude vedieť upratať niekam do nejakej európskej štruktúry a podobne. Že už to samotné, že sa stane ministrom, a vlastne zabezpečilo na celý život, aj keby som tam bol rovno len na 4 roky.
S tým súhlasím, to sú tie nepeňažné benefity, ktoré tá práca prináša, pretože ten minister sa stretne s vplyvnými a dôležitými ľuďmi vo svojom sektore. Oni obsadzujú potom funkcie v OECD a v Európskej komisii alebo v United Nations, že kade tade. A koniec koncov máme jedného úspešného ministra, ktorý si teraz mnohonásobne viacej zarába na poste Národnej banky Slovenska. No a čo je ešte ďalší problém, je ten kontext, v ktorom sa to udialo a ako sa to udialo. Ministri mali zmrazené mzdy, čo vyplýva zo zákona o dlhovej brzde, ktorá vlastne hovorí, ak vláda hospodári s príliš veľkými deficitmi a presiahne vysoké dlhy, tak nastupuje penalizácia a toto je súčasťou penalizácie. Keďže nemáme priamu hmotnú zodpovednosť ministrov za vytváranie deficitov, nemôže byť nikto stíhaný, tak je tam aspoň takýto symbolický nástroj, že v porovnaní s priemerom Slovenska, ako vysoká mzda, sa zmrazí a vy musíte dať dohromady ten rozpočet. Hej. Tá kauzalita úplne nefunguje, ale je to symbol, je to nejaký signál. A i napriek tomuto Fico s vládou prišli a povedali, my si dáme viacej a nezaujíma nás tá penalizácia z ústavného zákona, za ktorý sme my sami hlasovali pred 12 rokmi, či kedy to bolo v roku 2011. Takže je to taký prejav nerešpektu tomuto zákonu. Správny postup mal byť, že reformujme zákon a poďme zmeniť tieto pravidlá, lebo nás to obmedzuje vo výkone. Ale toto sa neudialo. A ten druhý aspekt, ktorý je spojený, je, že ako sa to udialo. Takže kvôli tomu zákonu oni si nezvýšili základný plat, ktorý je definovaný na priemernú mzdu, ale zvýšili si krytie paušálnych výdavkov, čo je dosť bizarná vec, vzhľadom na to, že každý minister má k dispozícii auto, má k dispozícii vodiča, že vlastne všetky tie paušálne... Nepeňažné benefity, ktoré zamestnancom zdaňujú a zodvodňujú. Áno, áno. Takže akože prečo by mal mať vlastne minister nejaké nepeňažné výdavky? Hej? S čím sú oni spojené tie výdavky, keď má všetko kryté a všetko ide na faktúru? Hej? To ide ako na ministerstvo. To ministerstvo si objednáva hotel, keď je výjazdové zasadanie vlády, to si neobjednáva minister z vlastného účtu. Takže to vôbec nedáva zmysel. A čo je najväčší bizár, tieto príplatky nie sú zdanené a neplatia sa z nich odvody. A to všetko v situácii, keď ministerstvo financií pripravuje zvýšenie dane z príjmu fyzických osôb. Teraz si mi to ukradol, tento zlatý klinec, ktorým som tak to chcel vypointovať. Áno, presne tak, že vlastne oni si zvýšili nezdaniteľnú a nezodvodniteľnú časť mzdy v rovnakom čase, keď vlastne iným vysokopríjmovým budú zvyšovať daň z príjmu fyzických osôb. Mm. Ale asi to nie je najväčší problém, ktorý aktuálne je s touto vládou. Iný problém je, keď chodia kufre s kolieskami po bratislavskej dlažbe, ako ste pred chvíľou možno počuli, je strašne to hrkoce. Takže to je jeden z mála zákazov, kde my sme za. A tým sa možno trošku prenesieme do mojej témy, do histórie, konkrétne do Grécka, kde takýchto dlažieb majú pomerne veľa. Grécko vyťahujeme z toho dôvodu, že tam ohlásili pred pár dňami alebo týždňami, že bude IPO, teda verejný offering na burze, ďalšieho balíka aténskeho letiska. A je to také zaujímavé pripomenutie, už trošku zabudnutej nedávnej histórie. Osviežíme pamäť, Grécko de facto zbankrotovalo v 2010. V rámci záchranných prác dostali rozsiahlý balík nielen peňazí, ale aj balík povinností, ktoré musia splniť. A jedna časť toho balíka bolo, že oni teda musia spraviť úplne mega rozsiahlú kolo privatizácie. Grécke štátne podniky boli kapitola sama o sebe. Len samotné železnice, ktoré ja som si našiel v tom okolo roku 2009, robilo tretinu výkonov slovenských železníc. Ako Grécko je veľké, ale oni moc kola nic nemajú. Tretinu výkonov robili oproti slovenským železnicám, čiže nie veľa. Mali naakumulovaný dlh asi 8 miliard eur. 8 miliard eur. Akože úplne gigantickú sumu. A teraz si to vezmite, že to je prístavy, to sú letiská. Jeden štátny podnik za druhým takéto šupy bomby tam dával. Takže vlastne vtedy Európa povedala dosť, ako musíte to nejakým spôsobom sprivatizovať. Asi menový fond skôr. Nie? Alebo meno, ja už vlastne neviem súčasťou, ktorého z tých asi 4 balíkov to bolo. Tak oni nejakou mierou spolupracovali, takže niekto im to viac menej povedal. Musíte získať čas hotovosti aj z predaja, väčšinou podielov. Niekedy to boli celé, ale väčšinou podielov. No a koľko sa predáva z toho letiska? Teraz ide na burzu asi 19%, lenže už nejaká časť bola predaná. To už bola jedna alebo dve tranže, čiže ten štát si necháva momentálne asi, ja neviem, 20% zostane po tomto, čo floutnú túto časť. Ono
Tá privatizácia začala veľmi zle. Ono za nejaké 3 roky sprivatizovali len asi 2 podniky. V podstate to boli tie roky 2011, 12, 13, 14, keď to Grécko ako na tom bolo vyslovene zle. A nevedelo sa, či nakoniec aj tak neklakne. A tak viac menej celá Európa bola na tom zle a nebolo to optimálne obdobie na investície. Áno, áno, akože nikomu sa nechcelo hrnúť do takýchto dealov. Naviac, ako aj politicky to Grécko bolo také šeliaké, prišla tam k moci Syriza, čo bola ako v podstate ultralavicová až light komunistická strana, veľmi proti ako keby tým balíkom a podobne. Nakoniec to neuhrali, nakoniec aj oni museli pokračovať tej privatizácii. No a ono sa to začalo rozbiehať tým, ako sa to Grécko trošku stabilizovalo. A v podstate teraz je tam, majú za sebou asi najväčšiu vlnu privatizácie v Európe za posledných 30 rokov. Bereme, že východná Európa, 90. roky, začiatok tisícročia, tam to končilo, dlho nič a v Grécku vlastne sa to rozbehlo. A teraz, keď si to vezmete, tak sprivatizovali celé alebo časti niekoľkých regionálnych letísk, teraz postupne privatizujú to aténske, niekoľkých prístavov, vrátanie koncesie na Pireus, čo je vlastne ten najväčší pri Aténách. Pre a to majú Číňania. Tom získali Číňania. Štátnu lotériu sprivatizovali. Neviem, či celé alebo časť tých štátnych železníc, vodárenské spoločnosti, distribučnú plynovú sieť. V podstate oni to sekali akože vyslovene rad za radom. Mne sa úplne nepodarilo nájsť, akú konkrétnu sumu vyzbierali, ale je to v rádoch cez 10 miliard eur, že vyzbierali doteraz na privatizácii a na tento rok je plánovaných, aby som nekecal, asi za 4 miliardy eur. Čiže tento rok má byť najväčší privatizačný rok z hľadiska očakávaného objemu financií v Grécku. Tak tam je asi dôležitejší efekt ako samotný privatizačný výnos, to, že tie podniky nebudú generovať stratu a že to nepôjde na účet štátneho dlhu. Áno, akože v tomto momente asi sa to nedá úplne ešte povedať, keďže mnohé ako boli sprivatizované len nejaký rok, dva, tri dozadu. To, čo my môžeme povedať, je, že grécka ekonomika vyzerá relatívne OK. Keď si vezmeme tie posledné 3-4 roky, ktoré neboli dobré v Európe, tak Grécko nemalo veľký prepad cez COVID a malo teraz ako celku OK rast, keď si to porovnáme s Nemeckom. Mali pomerne nízku infláciu, najinflačnejší rok mali asi 7%, čo zase ako v rámci Európy veľmi dobré a už sú momentálne pomerne nízko, aj na 2-3%. A klesá im tam pomer dlhu k HDP pomerne intenzívne. Oni sú teraz niekde okolo 170%, čo samozrejme stále gigantické číslo, ale oni boli vysoko cez 200. Boli vysoko cez... Oni majú dokonca aj primárne prebytky, takže... No ale nebolo to spôsobené práve tým, že s tou krízou im to HDP dosť významne kleslo, ja neviem, či o petinu alebo o koľko. A tým pádom ako ten dlh proporčne narastol. A no teraz... počkaj, zase mali ale aj haircut na dlhu, hej? Oni ako z toho starého dlhu nemalú čas odpísali. Takže ako neviem teraz presne, čo zvíťazilo, či zvíťazil ten pokles HDP a pokles vlastne tej bázy, ku ktorej sa ten dlh merá, alebo tie haircut, ten haircut veľký, ktorý tam mali, asi 55% išlo dole a to druhé sa nejak, a ten zvyšok sa ešte konvertoval na nejaké dlhšie dlhopisy. Takže ako boli tam samozrejme tieto efekty, ale faktom je, že momentálne tá fiskálna situácia tak, ako je daná, oni tam stále majú niektoré veľmi dlhé úvery, ktoré dostali za veľmi dobrých podmienok, tak to zase treba povedať, že majú zvýhodnené, nemajú trhové podmienky, ale tá fiskálna situácia je tam pomerne dobrá za posledné 2, 3, 4 roky. A teraz sa chystávajú vydávať prvýkrát dlhopis na voľnom trhu, nie? To som úplne zachytil, ale áno, môže to tak, a neviem, či už nevydali dokonca niečo. No dobre, tak k tomu Grécku sa budeme musieť vrátiť za nejakou pol roka alebo za rok, pozrieť sa možno aj na čísla zamestnanosti vo verejnom sektore, ako sa to tam zmenilo v čase. Je to krásne case study a dúfam, že tá privatizácia prinesie ešte lepšie ovocie, ako sme čakali. Uvidíme. Ono tam je taká zaujímavá otázka, čo my sme sa vlastne bavili mimo kameru, že napríklad tie železnice sprivatizovali talianske štátne železnice. Čiže tu sa trošku dostávame také otázky, že keď štátny podnik sprivatizuje iný štátny podnik, tak či to vlastne je privatizácia, alebo nie. Hlavne, keď sa to Taliani, ale však nič proti ním. Takže uvidíme, ako bude to zaujímavé laboratórium. Povedz sa tvojou obľúbenou top témou emisie a obnoviteľné zdroje. Prečo o tom hovoríme? Ja si myslím, že je to taká téma, ktorá bude určovať náš aj váš život nasledujúcich 20 rokov, ale nikoho to nebaví moc sledovať, alebo veľmi málo ľudí, takže ja som ten, kto si to prečíta a bude vás informovať. Po tom
zelenom díle, green díle, alebo zelenom údele, alebo zelenej dohody, keď došlo k nastaveniu všetkých tých cieľov, ako je Fit for 55, to znamená, že do roku 2030 znižia, klesnú emisie Európskej únie o 55% oproti roku 1990, tak ľudia už z toho boli tak celkom unavení, že je toho veľa a dramaticky sa to zmenilo a zvýšilo a teraz prišla Európska komisia, že na rok 2040 bude ten cieľ 90%. Prvá reakcia je mnohých ľudí je samozrejme tak, akože prečo tlačíte takýmto spôsobom na pílu a čo nenecháte vydýchnuť tú ekonomiku, veď teraz ešte ani nevieme, ako dosiahneme tie ciele v roku 2030 a vy už dávate ten 2040. Ale ten kontext je širší a on vlastne vyplýva z tej Parížskej zmluvy alebo o tej dohode, že sa zníži alebo sa udrží teplota menej ako 2 stupne oteplenie, ale ideálne o 1,5 stupňa. A vlastne tá zmluva tie zúčastnené strany zavezuje k tomu, že predkladajú plány do budúcnosti, ako sa k tomu dopracujú. Takže Európska komisia viac menej musela takéto niečo pripraviť a jediná otázka je, že či v roku 2040 má byť už 90, keď v roku 2050 sa máme dostať k net zero. Len pre informáciu, net zero, to net, znamená, že my budeme môcť mať toľko emisí, koľko naša príroda a poľnohospodárstvo zapracuje do seba, alebo stiahneme nejakými metódami stiahovania uhlíka. Fúkaním uhlíka. Takže v podstate sa dostaneme na nejakých 5-7% v roku 2050, lebo tých 5-7% vieme, ako zase dostávať nazad. Počkaj, teraz sme na jakej úrovni? Teraz sme v roku 2022 sme nejakých 32,5%. Čiže 2022 Slovensko či Európa? Európa. Európa. Čiže 2022 Európa minus 32 dala, 2040 má byť minus 90 a 2050 minus 100. No, reálne... Či to je ešte minus viac? Nie. Reálne to bude minus 95. Lebo my znižujeme oproti roku 1990 emisie, ale niečo tam môže ostať. To budú tie sektory, ktoré nevieme dekarbonizovať, ale tie môžu byť maximálne v objeme, ktorý každoročne príroda stiahne. A čiže je to vyrátané, že je to zhruba minus 95% oproti roku 90? Ja nechcem povedať, že je to 95%, to číslo není takto stanovené. Každopádne, ale... hej, bavíme sa o tom, že vlastne od tej 90-ky v roku 2040... Tých následujúcich 10 rokov už moc toho neostáva, i keď samozrejme tu platí, že každé to ďalšie percento bude oveľa, oveľa náročnejšie ako to percento predtým. No a celý tento návrh sa Európska komisia snaží nejak zdôvodniť a uvádza tam benefity a costs, ako náklady, ktoré sú s tým spojené. Pretože keď si to tak človek predstaví... Teraz sa dekarbonizujú tie najjednoduchšie veci, zateplenie domu a výmena tepelného čerpadla alebo fotovoltaika na streche, to sú tie jednoduché veci, ale zložité veci sú doprava, zložité veci sú priemysel, pretože výrobu cementu momentálne stále nevieme dekarbonizovať. Alebo aj s výrobou železa je to veľmi komplikované, že keď sa vlastne je len jedna oceliareň, ktorá sa chystá robiť z vodíka, pomocou vodíka oceľ, ale prvé železo vylezie snáď v roku 2025 alebo 2026. Takže proste tieto sektory nevieme a preto tam sa počíta s tým, že nejaké emisie ostanú, ale dosiahnutých 35% poklesu dodatočného z tých 55 v roku 2030 za 10 rokov bude extrémne náročné. A výhody, ktoré spomína komisia, ja som si to ako pozrel, tak okrem všetkých tých výhod, ktoré súvisia s tým, že budeme mať efektívnejšie prácu s energiami, bude vznikať menej odpadu, vzniknú nám nové pracovné miesta, ľudí, ktorí budú inštalovať a vyrábať solárne panely, lebo asi predpokladáme, že to nebudú Číňania. A napríklad, že usporíme na fosilných palivách 2,8 trilióna eur. Čo je veľmi zaujímavá myšlienka, vzhľadom na to, že tá dekarbonizácia prebieha nahradením fosilných palív elektrínou. A tá elektrína ako nie je lacnejšia, ale ona je drahšia, ona nezlacne. Takže to je ten spôsob Európskej komisie, že ona ti povie, že ušetríš na fosilných palivách, ale nepovie ti, že budeš spotrebovať o mnoho viacej elektriny za o mnoho vyššiu cenu. Že toto v tých nákladoch sa tam zaujímavým spôsobom vôbec nepremieta.
A ďalšie výhody sú, že bude menej znečistenia ovzdušia, čo je asi logické a s tým sa dá počítať. A dôvod, pre ktorý by sme mali za každú cenu dosiahnuť to net zero v roku 2050, je, že ak by to oteplenie bolo vyššie ako 1,5 stupňa, tak škody s tým spojené by boli 2,4 trilióna eur za to obdobie 31 až 50. 2400 miliard eur. 2400 miliard eur. No to znie ako strašne obrovská škoda, ale ja viem, že ty máš nejaké ale nachystané. No, je to za obdobie 20 rokov. Keď si to spočítame na jeden rok, tak je to nejakých 120 miliard eur, čo je plus minus HDP Slovenska momentálne. Ale z pohľadu Európskej únie sa bavíme o 0,6% ročného HDP. A celý tento proces bude ale niečo stáť, to budú tie náklady. A Európska komisia odhaduje, že na tú energetickú tranzíciu v sektore výroby energií budeme potrebovať nie 1,7% HDP ročne ako doteraz, ale 3,2% HDP ročne. Čiže akoby vyhneme sa škodám za 0,6% HDP ročne, ale platíme za ne 1,7% HDP ročne. To mi nevychádza slovami klasika. Možno to nie je správna rovnica, pretože nezahrnuli sme tam úplne všetko. A niekto môže argumentovať, že aj keby tá rovnica nevychádzala, tak to máme robiť. Na to je veľa rôznych pohľadov. Ale tým by som to vlastne aj takto chcel uzavrieť, že teraz budú politici o tom rokovať. Toto je ako návrh komisie. O tej 90-ke. Tak to zhrnul, lebo bolo tu veľa čísel. Čiže my máme Fit for 55, to znamená minus 55% do roku 2030. Máme net zero v roku 2050, čiže to je nulové čisté emisie na dodatočné. A teraz ako keby medzi to ešte strčia tretí cieľ a to je rok 2040 minus 90. Čiže oni ako keby zaplňajú ten timeline novými a novými milníkmi, ktoré majú byť dosahované. Čiže oni to nastavili pomerne prísne, aby dali jasný signál všetkým. Aby aj študenti vedeli, že teraz 20 rokov sa bude dekarbonizovať, takže si majú hľadať školu a prácu v tomto sektore, pretože to 20 rokov bude fičať. Že? Aby dali signál priemyslu, aby dali signál vlastníkom fosilných zdrojov, že to pôjde ako dole. Ale vzhľadom na tie protesty, ktoré sa odohrávajú aj v Paríži, aj v Belgicku, aj v Holandsku, aj v Nemecku, z toho plánu už vypadli obmedzenia pre poľnohospodárstvo. Momentálne už vypadlo aj... Čím ako dosť veľké percento emisí tam vlastne dostalo sa mimo plán. Teraz majú prebehnúť nové voľby do Európskeho parlamentu a bude sa formovať nová Európska komisia. Toto je tá stará. A ja mám taký pocit, že majú takú stratégiu. Nastavíme to čo najprísnejšie, aby sa ten kompromis skončil niekde tam, kde sme chceli. Takže je možné, že tá nová komisia a nový parlament, do ktorého sa očakáva, že bude viac pravicový ako doteraz, takže nebude tak nadšený v nastavovaní veľmi ambicióznych cieľov a možno, že už nebude držať tú líniu, že Európska únia musí byť za každú cenu líder v znižovaní emisí a že to nakoniec skončí na nejakej 85-ke alebo podobne. No vlastne existuje nejaký cieľ napríklad, že do roku 2025 alebo 2026, taký nejaký blízky cieľ? Či to neexistuje? Najbližší cieľ je 2030? Najbližší cieľ je 2030, ale tie krajiny ako každý rok reportujú a každý rok ich bude Európska komisia teraz ako lustrovať, akože či k tomu skutočne smerujú. Že oni už vedia, že mnohé tie krajiny môžu zvoliť taký postoj, že tak si to vyriešime všetko na konci roku, v roku 2029 alebo čo. A je tam proste ten tlak na znižovanie emisí už priebežne a koniec koncov aj ten plán obnovy je nastavený tak, aby znižoval emisie už priebežne. A prostredníctvom tých podľa toho, ako sa čerpá modernizačný fond, všetky tie dotačné schémy, tak tá Európska komisia vidí, čo sa deje v tých jednotlivých krajinách. Takže nie je to tak, že by nebol žiadny priebežný kontrolný mechanizmus tohto. No, jeden z najúspešnejších znižovateľov emisí za posledné dva roky je prezident Putin, keďže svojim úžasným strategickým ťahom v podstate vyslal jasný signál, že na ruské fosílie sa rozhodne nedá spoliehať v najbližších rokoch, čím celé toto trošku tak nakopol do pohybu.
Takže tým premostíme možno na našu poslednú dnešnú tému. Ja som to chcel premostiť inač. Oh, no tak daj. Môže byť aj dva mosty. Jeden pre peších, jeden pre motorové vozidla. Práve v tom dokumente Európska komisia píše, že vlastne Európa dostáva príležitosť ukázať svetu, že sa vie zaviazať a vie si za stabilnými cieľmi a vie dodržať tie svoje ciele a že má vlastne tú historickú skúsenosť a je historickým príkladom ako tej bohatej ekonomiky. Čo je celkom vtipné v tom kontexte, že HDP eurozóny za posledný kvartál vzrástlo o štatistickú chybu 0,1%. A je dosť možné, že práve celý ten balík tých zelených opatrení ovplyvňuje ekonomický rast. A my budeme vidieť za 10 rokov aj v roku 2030, že pri stagnujúcom ekonomickom raste bude o mnoho menšia ochota dodržiavať tie veci, teda tie plány. A zvlášť v situácii, keď iné ekonomiky, ako napríklad ruská, rastú rýchlejšie, ako rastie európska. Tak to som tak, to chcel ja premostiť. To bol zelený most, čo tie zvieratka chodia, aby sa mohli... Ekodukty. Aby sa mohli množiť a miešať svoj genofond na tým cesty diaľnice. Áno, hovoríme o tom preto, lebo pred pár dňami alebo týždňom vyšlo predpoveď Medzinárodného menového fondu o hospodárskom raste a tak ďalej, kde teda odhadovaný rast HDP Ruska za rok 2023 dosiahol 3%, čo je viac ako všetci jeho bývalí spoluúčastníci v G8, ale keďže Rusko vykopli v 2014, tak už len G7. Spojené štáty tam mali myslím, že 2,5, ostatní okolo 2, 1,5 a Nemecko malo dokonca minus 0,5 sa mi zdá za rok 2023. Takže to bolo na jednej strane akože zdesenie, Rusko ako môže takto raz, na strane druhé ako jeho fanúšikovia ukazovali, že pozrite sa, ako to všetkým natral. A je to plne taký krásny moment, pokúsiť sa vysvetliť, že čo to HDP vlastne znamená, ako to, prečo to takto je. To, čo mi tam edukatívne chýba v tejto informácii je, že oveľa zaujímavejšie by bolo ešte, keby do tej tabuľky bola doplnená Ukrajina, pretože tá za rok 2023 narastla o 4,9%. A ešte možno zaujímavé by bolo doplniť nacistické Nemecko v roku 1944 narastlo, malo rast HDP skoro 3%. Čiže to možno už by trošku nabúralo ten koncept ekonomickej úspešnosti. Rast HDP vôbec nemusí znamenať, že krajina je vo výbornej ekonomickej kondícii. Alebo že bohatne. Ako rozbombardované Nemecko alebo aj rozbombardovaná Ukrajina rozhodne nie je žiaden ekonomický zázrak napriek tomu 5% rastu. No aj to práve preto, že nerozumieme väčšinou, čo to HDP znamená. Mám rast 2%, znamená to, že o 2 eurá som, ak som minulý rok vyrobil veci za 100 eur, tento rok som ich vyrobil o 2 eurá viac. Zatiaľ OK, zatiaľ jasné. A ako k tomu môžem dospieť? Môžem k tomu dospieť teda, že podnikatelia podnikajú, ale môžem k tomu dospieť aj stimulovaním ekonomiky. Hej? Ak v tomto momente vláda povie tak, vyhlasujeme program kopania, vykopávania a zakopávania jám, všetky stavebné firmy automaticky môžete zobrať bagre a môžete kopať. Preplatíme vám 100 eur za každé rypnutie bagrom. Tak samozrejme začne to strašne generovať HDP. A toto je presne ten efekt, ktorý sa deje vo vojnových ekonomikách, keď sa dlho doplňa. Čo je teda hlavným zdrojom toho rastu? Ako je to produkcia zbraní alebo... No ten rast má takto dva zdroje. Jeden je štatistický a síce, že obidva štáty, aj Ukrajina, aj Rusko sa merajú oproti relatívne nízkej báze. To znamená, Ukrajina mala obrovský prepad v roku 2022, takže z toho šoku sa ako vyrastajú, ale napriek tým 5% sú ešte hlboko pod úrovňou 21, samozrejme. Rusko takisto malo veľmi blbé obdobie vlastne počas celého covidu, mizerný rast a vlastne aj myslím, že v roku 2020 bolo v recesii, takže takisto rastie z relatívne nízkej bázy. A druhá vec je, že obidve ekonomiky sú maximálne utilizované minimálne z hľadiska využitia ľudskej sily. To znamená, a častočne aj priemyslu. Pokiaľ nebol zničený, tak ten priemysel funguje. A preorientoval sa na výrobu zbraní v jednej aj druhej ekonomike. A zároveň pracovná sila buď maká na tých zbraniach, alebo je na vojne. Alebo teda bojuje. Čiže tam sú prakticky v oboch štátoch nulové nezamestnanosti. Čo samozrejme generuje ďalej ekonomický rast. Čiže ty chrliš tanky, alebo chrliš drony.
A vidíš to na číslach, vidíš to na štatistikách. Hej, ale tak Rusi tam majú koľko? 300 tisíc vojakov momentálne? No, cez 400 tisíc, pokiaľ viem. 400 tisíc? Plus samozrejme ako kopec ich niekde zranených, na nejakom invalidnom dôchodku a podobne. Takže ako veľká časť je odčerpaná tej pracovnej sily tam. A Ukrajinci to ani netreba hovoriť, hej, tým tam je ešte viac. Čiže ty mi vlastne hovoríš, že v HDP je započítaná aj pridaná hodnota výroby granátu, ktorý tam proste za 2 sekundy vybuchne a už neexistuje. Čiže tá hodnota, ktorá vstúpila do toho HDP, takto zmizne a tá krajina z toho nemá nič. Áno, akože je to účtovne sa to vyrobilo, je to spotrebný materiál a teraz ako môžeme si hovoriť, tá krajina z toho nemá nič. Akože nemáš nič ani z ohňostroju, hej, teraz už my máme vlastne subjektívnu teóriu hodnoty. Takže tak ako, ten granát je taký ohňostroj. Áno, áno, tak ako ten ruský patriot si môže povedať, že ho hreje pri srdiečku ten výbuch toho granátu v ukrajinskej dedine a tým pádom je tam akože nejaká hodnota, ale čo je tu podstatné je, že to neprodukuje nový kapitál, neprodukuje to kapitálové statky, dokonca tie, ktoré tam sú, sú subutilizované. To máme zničený Nord Stream, máme to odstavený to cez Polsko, či ide Jamal, mnoho tých ťažobných vlastne spoločností, najmä v oblasti plynu, ide na pol plynu. Takže zaprvé je tam subutilizovaný kapitál alebo úplne zničený. Čo ty nevidíš na tom účtovníctve, hej? Ty vidíš, že on nevyrába, takže vidíš, že ti nedáva pridanú hodnotu, ale že celý zmizol, že celá tá rúra za 10 miliard je znefunkčnená, to tam nevidíš na tom raste HDP. Takisto tam nevidíš tú spotrebu toho kapitálu v podobe zbraní, hej? Prišli o nejakých 12-13 tisíc vozidiel, tankov, obrnených transportérov a podobne, čo je vlastne naakumulované zásoby za posledných 70 rokov. A zase ubúdanie týchto zásob ty nikde v tom účtovníctve štátu nevidíš. Ty to nevidíš vlastne na tom HDP. To sa vraciame k tomu, že HDP je úseková veličina, že ona zmeria nejakú činnosť za rok, ale nevypovedá nám moc veľa o tom, čo sa udialo predtým alebo čo sa bude diať do budúcnosti. Je to len za ten, lebo vlastne tých 13 tisíc tankov, ono zvyšovalo HDP v predchádzajúcich rokoch a teraz to HDP zmizlo, na rozdiel od toho, že keď to HDP ti zvyšuje napríklad nové vysokorýchlostné spojenie medzi Košicami a Bratislavou, tak to tam ostáva ako kapitál, ktorý produkuje ďalej, ale ten tank za prvé neprodukoval a za druhé teraz už úplne zmizol. A To je vlastne par excellence príklad klamu rozbitého okna. Je, že ty vlastne rozbíjaš tisíce a milióny okien, akurát nie sú to okna, sú to vozidla, sú to zbrane, sú to budovy, na jednej aj druhej strane. Na jednej strane viac toho kapitálu je zničeného, na druhej strane možno viac zbraní. A ty, ako keď vyrábaš tie stále nové okna, tak máš pocit, že tá ekonomika je vlastne na tom dobre, lebo ako tí skláry produkujú a sú nadšení. Lenže celý zvyšok ako keby nefunguje. No? No, čiže my, keby sme sa chceli pozrieť, ako sa darí ruskej ekonomike, tak nás tak si vlastne nepomôžeme ani priemernou mzdou, pretože aj tá môže byť ovplyvnená tým, že štát na dlh alebo z odpredaja rezerv financuje zbrojársku výrobu. Že no, ani priemerná mzda ti len ukazuje, áno. To je čiže, iná metrika inflácie. Čiže je tam vlastne potrebný taký dlhodobejší pohľad a vlastne pohľad na štruktúru tých kapitálových statkov, ktoré tam sú, pretože tie hovoria o tom, že čo do budúcnosti tá krajina dokáže produkovať. A tie kapitálové statky tam asi pribúdajú vo forme plynovodu do Číny. No aj to veľmi, akože veľmi ťažko padne. No aj to veľmi ťažko padne. A ako ty sa môžeš pozrieť na, ja neviem, že na obchodnú bilanciu, môže sa pozrieť na infláciu a môže sa pozrieť ako na takéto nejaké veličiny, kde v podstate ako celé to visí na šnorke odgatí cien ropy. Hej? Že oni predávajú ten Urals teraz za nejakých $65, čo je OK cena. Objemy im trošku poklesli, ale stále to dokážu predávať hlavne teda tankermi. Čo ale v momente, ako náhle by tá cena zaprvé poklesla, tak veľmi rýchlo vlastne sa im otočí bilancia. A oni sa nemajú ako financovať. Oni si nedokážu na trhu požičať v prípade, že padnú do deficitov. Oni sa vlastne dokážu financovať len interne, lenže predajú vlastnému obyvateľstvu alebo podnikom alebo bankám dlhopisy, kde ako je to ale veľmi limitované. Externe sa financovať dokážu len predajom veci, ktoré majú, čo je teda väčšinou ropa. A vlastne v posledných dňoch, týždňoch Ukrajina spustila pomerne intenzívnu kampaň ničenia vlastne ich ropného priemyslu.
Čo ako takisto môže vyvolať problémy potom v tej platobnej bilanci a môže to vyvolať v podstate menovú krízu v Rusku. Tak ja som len zvedavý, že či do dlhého zoznamu znefunkčnených kapitálových aktív pribudne aj plynovod, bratstvo. To je veľmi zaujímavá otázka, no. Čo vlastne Ukrajina urobí, pretože tento či budúci rok? Tento rok končí tá zmluva. Dopravná zmluva medzi Ukrajinou a Ruskom, ktorú vlastne obidve strany napriek teda tvrdej vojne rešpektovali. A Ukrajina aj teda asi kvôli nejakým príjmom, ja si myslím, že oni dostali nejaké 1-2 miliardy dolárov, čo nie je úplne strašne veľa, ale v ich situácii to bola asi zaujímavá suma, zároveň asi nechceli úplne naštvať svojich spojencov tým, že by to ako natvrdo vypli. Ale ako v podstate oni teraz signalizujú, že už nebudú ďalej ako poskytovať tú prepravu, čo je problém aj kvôli tomu, že teraz ide tým plynovodom asi tretina alebo štvrtina jeho kapacity teoretickej. Čím ako je strašne zase vysoké fixné náklady sú aj akože ty musíš udržiavať tie čerpacie stanice, kompresorové stanice, čiže náklad na prepravený kubík takto nízkeho toku je oveľa vyšší, ako keby bol pre ne plne využitý. Každopádne to bude zaujímavé hlavne pre slovenský podnik Eustream, ako sa mu zmenia objemy a ale odskočili sme od toho HDP ruského, takže inými slovami 2,5% rast nie je žiadny zázrak, zvlášť keď je stimulovaný aktivitami, ktoré neprispievajú priamo k tvorbe a to platí, ale akože v tomto je Rusko len príklad, lebo to je často ako súčasť populistických, a v Spojených štátoch to vidíme, hej, že blížia sa voľby, tak zaujíma súčasnú alebo prezidentskú administratúru, ktorá je pri moci, zaujíma to, či sa darí akciovému trhu a to, či rastie HDP. A ty to vieš, akože v krátkom období to vieš zastimulovať väčšinou, že tam frnkneš nejaký buď monetárny alebo fiskálny stimul a tebe tie čísla vyskočia. Povieš si, super ekonomika, ale ako ty z krátkodobého hľadiska vieš to HDP pomerne ako ľahko manipulovať. Čiže je to ukazovateľ, ktorý je užitočný, ale treba na neho vždy pozerať a chápať, že čo nám hovorí. A nehovorí nám určite o tom, že ekonomika je alebo nie je zdravá. Hovorí nám, ako sa zmenila oproti minulému roku. To je celé. Dobre, tak sme to celkom rýchlo prešli. Výborne, druhý diel, ktorý sme sa snažili robiť na aktuálne témy, tak dúfame, že sa vám páčil a opäť pripomíname možnosť nás stimulovať vašimi dotazmi, návrhmi na témy opäť snáď o týždeň alebo možno o dva, ale budeme sa tváriť, že o týždeň. Dajte nám like. Pošlite aj kamarátom. Nech to môže sledovať viacej ľudí a tešíme sa na budúce. Presne tak, ďakujeme.